Dobrý deň, súkromná osoba ponúka na predaj toto vozidlo Volkswagen Touareg z roku výroby 2015 a s nájazdom 293 000 km. Touareg má motorizáciu 3 liter TDI s výkonom 193 kW a je na klasickom pružinovom podvozku. Na hliníkových diskoch R18 sú obuté zánovné zimné pneumatiky a k vozidlu patria aj letné pneumatiky taktiež R18. Kompletný rozpis výbavy vozidla nájdete uvedený v inzeráte, čo však môžeme spomenúť je adaptívny tempomat, dvojzónová klimatizácia, vyhrievaný volant, vyhrievané predné aj zadné sedačky, celokožený interiér a elektrické ťažné zariadenie. V roku 2025 bolo na vozidle vykonaných viacero dôležitých servisných úkonov, ktoré nájdete rozpísané v inzeráte, avšak jeden z najpodstatnejších bola výmena olejového chladiča a kompletné pretesnenie stredu motora. Ak máte o tento veľmi zachovalý a kvalitne servisovaný Touareg záujem, volajte prosím na telefónne číslo uvedené v inzeráte. Ďakujem a prajem pekný deň.